Ahojte, volám sa Mia a som zakladateľkou barefoot značky obuvy Shapen. Od roku 2019 prinášame do sveta zdravého obúvania eleganciu, štýl a najnovšie módne trendy. Naše balerinky a sandálky doslova dobili svet a nosia ich tisíce zákazníčok na všetkých kontinentoch. Dnes by som vám rada predstavila našu novú kolekciu barefoot topánok, na ktorej sme v Shapen pracovali skoro 2 roky. Pripravili sme pre vás štýlové tenisky pre ženy, pre mužov, zateplné topánky kožušinou, elegantné dámske čižmy. Verím, že sa vám naše nové modely budú páčiť a aj s vašou pomocou sa nám ich podarí vyrobiť. Ako milovníci minimalizmu, čistých línií a prémiových materiálov sme márne hľadali barefooty, ktoré by sa nám páčili. Preto sme sa ich rozhodli vyrobiť. Chceli sme kvalitné topánky, splňujúce všetky dôležité kritériá barefoot obúvania s jedinečným dizajnom, ktoré dlho vydržia, budú vyrobené vo férových podmienkach a za rozumnú cenu. A to naozaj nie je ľahká úloha. Ideálny anatomický barefoot tvar sme vyvinuli s českými kopytármi. Topánky a miskové podošvy sme dizajnovali na Slovensku. Požadovanú kvalitu, technológie a výrobné kapacity sme našli až v Portugalsku, krajine známej svojou obuvníckou tradíciou. Vývoj obnášal stovky hodín práce, nespočet skúšok, prototypov, úprav a vylepšení. Vďaka spolupráci skúsených odborníkov svojho remesla sa nám našu víziu podarilo zhmotniť. Všetko dôležité tak už máme pripravené. Čaká nás posledný krok. S vašou podporou dokážeme spustiť výrobu našej prvej kolekcie barefoot topánok na miskových podošvách. Barefoot pre nás neznamená len obuv. Je to jedinečná myšlienka, komunita a životný štýl. Aj vďaka komunite, ktorá sa okolo zdravého obúvania vytvorila, dostala aj malá rodinná firma, ako je tá naša, príležitosť splniť si svoj sen. Teraz sa obraciame na barefoot komunitu, našich verných, ale aj budúcich zákazníkov. Podporte naše úsilie a spravte spolu s nami ďalší krok do sveta barefoot obúvania. Ďakujeme.